tomto videu je demonstrované automatické objednanie, preobjednanie a kontrola pacienta. Digitálny asistent zistí dôvod návštevy. Ponúkne termíny podľa typu výkonu na základe vami zadefinovaných pravidiel. Vykoná kontrolu pacienta. Všetko sa automaticky prepisuje do informačného systému ambulancie. Funguje na všetkých kanáloch, chatbot na webe, cez e-mail alebo priamo cez telefón. Chatbot sa automaticky objaví na vašej stránke. Výkony si definujete vy. Automaticky generované termíny z vášho systému. Webové widgety sú súčasťou riešenia. Nie je nutné nič na stránke upravovať. Nestane sa, že celý deň budete robiť len kontroly. Algoritmus inteligentne generuje termíny podľa typu výkonu na základe vami nastavených preferencií. Potvrdzujúci e-mail pre zákazníka a automatické doplnenie termínu do informačného zdravotného systému. Bot automaticky sleduje vašu e-mailovú schránku a rovnako spracuje e-maily na nové termíny alebo úpravy termínov. Takto sa dá napojiť na váš webový formulár, ktorý tieto e-maily generuje. Bot automaticky vykoná všetky potrebné úkony. Chatbot na stránke reaguje aj na text. Nie je nevyhnutná interakcia s webovým widgetom. Bot neotravuje otázkami, ktoré sme zodpovedali, ale termíny kontroluje v systéme.